ľudia, toto je top 5 DC zaporákov, ktorí sú veľmi zaujímaví. 1. Lex Luthor. Ten je najväčší nepriateľ Supermana. To je taký mladý psychopat, ale je dobrý zaporák. Druhý, Reverse Flash. To každý tiež dobre pozná, je to najväčší nepriateľ Barryho Allena, a.k.a. Flasha, a odporúčam Flash seriál. Tam je Reverse Flash vynikajúci. 3. Deathstroke. Deathstroke je super zaporák, dobre napísaný a vie sa dobre byť. Jednoducho super postava a veľmi dobre zaporná. 4. Darkseid. Darkseid a Ježiši, toho mám veľmi rád. Ten bol aj vo filme Justice League, jednoducho odporúčam. Darkseid je dobrá a dosť silná záporná postava. Super. 5. Joker. Joker je vynikajúci, je to dobrá komplexná postava, najväčší nepriateľ Batmana a Joker je jednička.